Som chcel zavolať na železnice, že ti sa tam dá povoziť, ale nemám paušal. Joj, tak kebyže tu mám signál, aby som si mohol pozrieť mapy. Joj, tak kebyže mám dostatok dát, aby som mohol fotku odtiaľ poslať mamke. Keby som ti zavolal sanitku, ale mi došiel kredit. A toto všetko si už nikdy nebudete musieť povedať, pretože paušal Sloboda nekonečne plus od štvorky vás vždy podrží. Boli sme teda tento paušal otestovať na rôznych miestach po Slovensku, takže toto video berte ako také tipy na zimný výlet. Prvým miestom sú málo známe, ale o to unikátnejšie jediné opalové bane na eurázijskom kontinente. Tie nájdete pri dedine Dubník pri Prešove. Na druhé miesto sme už však potrebovali guida. Ty ako náš sprievodca nám aj niečo povieš? Nebojte sa, nič na vrchol Sleme na Liptove sa dostanete aj sami a po ceste uvidíte ako divokých živočíchov, tak absolútne úžasnú prírodu. Dokonca cesta po červenej značke nie je takmer vôbec náročná a vôbec sa nezadýchate. Pravda je však taká, že na vrchole kopca ešte stále nájdete trosky padnutého lietadla, avšak aj napriek tomu, že sme vládali, našli sme iba takýto partizanský bunker. V tomto prípade musíte skúsiť šťastie vy. Tretí typ, na ktorý sa pozeráte, je Telgardský viadukt. Okrem toho, že je pri ňom kosiak v mrazničke, už o ňom asi viete všetko. Ale vedeli ste aj o príjemnej kavierničke Obďaleč? Okrem Harry Potterovskej tematiky je toto miesto výnimočné aj neskutočnou horúcou čokoládou a fajnými koláčikmi. Takže týmto žiadne rande nepokazíš. Záver našich tipov na super výlet je dobrodružná aktivita v podobe horolezectva. A to nielen tak hociakého. Lezecká stena v Poprade je totiž to najvyššia krytá na celom svete, ale je vhodná aj pre začiatočníkov. Do komentu dajte vedieť, aké miesto by ste najradšej navštívili vy a nezabudnite sa vybaviť paušal mod štvorky, aby ste mohli zavolať aj kamošov.